Čo máš s tým Kováčom? Ohrozuje môj biznis. Je príliš agilný. Musíte vykopať všetko na Šimona Kováča. Stoj! Ty si Kristina? Ja ťa len pozývam na guľaš ako kolegyňu. Príde aj Kríša. To je naša obrovská šanca sa medzi nich infiltrovať. Niekto nás sleduje. No a Petra? Vieš čo, je to tak trochu mimo mňa, nie je môj typ. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.